Vítajte pri ďalšej epizóde Fungus Infection. V tejto epizóde sme nečakali, že sa nám stane to, čo sa stane, ale to nevadí. Samozrejme, pohodlne sa usaďte a užívajte video. Čiže... No, Segrovič. Čo je? Čo má za problém ísť? Dobre, vidím po mne ide, ona je skeleton na pavúkovi. Aha. Takže so Segrou sme sa... No. Vzadu. Ja by som proste rozhodli, že to spravíme tak, že urobíme nejaký tunel, cez ktorý sa budeme vedieť vlastne, jak to povedať, kudne domový zóna ku mne. A ešte tým, že tu bude rebrík, tak ten rebrík pôjde dole. Rebrík pôjde úplne dole, ty kokos, až do nejakej jaskyne. More, nedávaj mi to sem. Čo? I'm a madman. Máš tu postavu? Prečo? Ešte jednu istotu? Nemáš. Segra. No, Segra. no. Čo? Prečo? Hantiť? Lebo ako, keď máš madness, ja neviem. Čo tu robia v prvom rade? Táto bička je iná špína. Dobre, čo ma zabíja? Dobre. Dobre. Aha. Au. Vrášte sa mám iba poison, ale... Je tam aj villager. Ja mám poison na koľko, prosím? Pol minúty ešte budem skapiňať. Ako mali by sme ísť spať opre mňa. Nemám posteľ. Ja idem domov nejakým spôsobom. Každopádne, idem sa si pomôcť s tým, čo ona plánuje teraz spraviť s Tovonou. Strchalom. Jop. Prečo hovorím strcha? Hovorím tak strašne od vecí, ty vole. Proste myslím to, že idem pomôcť Segre prekopať sa ku mne, áno. Tak. Ty kokše, nemám ani miesto poriadne. Ja tu mám tak zbytočné veci, ale zároveň normálne veci. To čo si našla jaskyňu tu? Ne, to bola taká malá To bola taká malá chodbička. Neviem, kde presne máš tvoj dom. Ja som sadla na stelu. Čo? Prečo by si... A čo robí tu? Sa stratila, alebo čo? Let me cook, počkaj. Tak začalo to na mňa. Chudák čila. Ona že konečne volá, že počkaj. Doxy to hits. Prepare. Prepare for unexpected. Jak prepare? Ja zdávam shield. Zas mám naspäť tu madness. Ale prepare for what? Teraz sa bojím. Takže v podstate, aký je plán? Chceme robiť túto chodbu pod? Kde si? Kde máš dom? Kde je pavúk, ty kokos? Dobre sme sa rozumeli, ďakujem, že ma počula a ďakujem, že mi odpovedáš na moje otázky. Ty debil. Ty si normálne... Čo Kde máš dom? Počkaj, jak si ty? Choď viacej doprava. A kop a poviem ti kedy. Kopeš doprava furt? Ne, idem rovno. Ko doprava? Ešte. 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 Poď ešte. Ešte. Dobre, rovno choď. A zhruba asi tak, jak si. Poď hore. Super, tak proste nechoď hore. Jak mám ísť ja dole more, čak ja neviem ani kde to poriadne, chcem ten chod, ale asi tu. Ale jak mám ísť ja dole, keď ty si hore? Čo? Rozumieme sa úplne. Prečo mám candles?
Neviem, lebo si robila posteľ v húšti. Tak ale... To je Design. Design? Ja neviem, či túto chodbu chcem nejak spraviť, že tu dám okolo toho nejak drevo. Ne, proste to je chodba dole, hotovo. No. Dám tam asi viacej svetla. Si tam? OK. Áno, som. Kde? Kde myslíš, že čo? Kde som? No tuto, že či môžeš ísť kopať dole. Kopať dole vôbec? Prerábam si barak. OK. Lebo nelúbi sa mi tento Design, čo som teraz tu urobil. To trocha napraví, to bude rýchlo. Prepare znova. Ja neviem, kde sa hrá, ja tu je sa hrá, no. A kde bublinkuješ? No. Ja neviem, čo to je proste. Môžem jedno tvoje drevo? Jaké moje drevo? Ten Suprus? Čo chceš tak? Ne, iba jedno. Log? Drevo? Log. To čo som robila, počkaj, to je zle. Medzerníkuje. A to čo robíš ako? A lantern. Very good. I like that. Yes. Ten crafting, čo toto? Počkaj, to majú tí villageri, že Deep Slate, oné. Cestu, hej? Nevadí, každopádne. Crafting je všade. Tu, na streche, vo vnútri. Jaj. Kde sa pozrieš, tam je crafting. To nemiznie, tá madness. Máš rebrík? Rebrík? Mám. Rebrík. Koľko? Áno. Rebrík. U teba Rebrík. mám ísť. Áno. Rebrík. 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 Wow. Fuj. Ku tebe ideme? Jo. Very good. Musím sa vyhádzať najbližšie, ak pôjdem ku mne. Inak túto cestu k nám by sme mohli vyschodovať aspoň, lebo furt skákať hore blokmi ma vážne nebaví. Ja, sorry, si tuto som. Áno, furt mi zatváraš pred nosom, to je u teba normálne. A hore? Oh, a jak vieš, že to je u mňa? Lebo si ma zastavil. To není dobré moc ako. Uhni, robím to. Je to kameň, počkaj. Blíka ksicht. Chvíľku som tak mrkal. To sa modlíme, že to je u mňa. Lebo? Není jaskyňa, že cestou. Ne. A to uhlie, hej. Neplýtve takto onými tými lanternami. V dedine je ešte veľa. Či budeme mať čas ísť do dediny, už je ďalšia vec, nemyslíš? No, máme drevo moje. Okay. No teraz, že kde sme vyšli? Kamoško, keď sme vyšli v strede baráku, no. Oho! Prečo tam, kde som to chcel? No. More, ja som navigátor 2.0. Hold up. Hold my beer. No, tak si tam Práško. tie trapdory a hotovo. Tieto zvuky tohto mi lezú normálne krkom už, fakt. No poďme chrápať, lebo ak sa tu zase naspawnujú, tak chytím rapla asi. OK. Oh, Mám problém. sir? No bože, iba jeden, bože, zabij ho.
Mária, už budú dvaja, paráda. Paráda! Ujde. Dobre, môžeme byť radi. Čo mi dal? Mycelium infection. Prepare. Segra, ne, poď sem. Ne, necho tam. Čo tam je? Moje nervy momentálne. Oni nám celý čas píšu prepare, vieš prečo? Prečo? Sem idú traja nejaký divný... jak to povedať? Tučný... capkovia. Tučný. A neviem, oni išli z dola. Úplne dole sú pri tom portáli, jak boli, no a išli hore ku mne. Čo je indeed zaujímavé, Tak poď yes. uvidíme ich asi. No, to nebude moc dobrý nápad, ale tak... Je aj tým spôsobom ku tebe, okej. Fair enough. Ja s tým drevom, čo si mi práve vyrobal. V tom medzerníku. Aj bože, mňa normálne prevráti z seba. No a tu boli, ako keby. Ty máš ďalšiu jaskyňu tu? To je stále tá istá. To furt to je, tak ale to využij. Prerob to na svoj sklad. No, počuješ ich? Čo to je? Neviem, ale je to pomerne rýchle. Budem zobrať tú lávu znova. Jo! Ty si blázen, ne? Dobre, je dole. Aj tento je dole. Máš ho preč? Mám spor. Máš achievement spore. Do you have the Yes, achievement sir. of a spore? Ale boli traja. Jeden problém. Či boli dvaja? Dobre, idem domov sa vyspať, poďme chrápať, potrebujem deň. Tu vám to zrýchlim. V podstate som si spravila taký menší balkón, aby som sa vedela pozrieť okolo seba, keby náhodou by sa niečo blížilo. Nič extra. Segra? No. Navštív ma, prosím ťa, ale cez podzemný tunel. A poď hneď. Máme problém. Veľmi veľký problém. OK. Problém, na ktorý sme podľa mňa aj my dvaja prikrátky. Ale horšie je na tomto, my sa toho problému musíme hneď zbaviť. Keď ne, sme hold dead. No. Poď sem. Keď budeš ísť hore týmto blokom, daj si shield. Vidíš tam ten? On spawnuje nemákov. Vieš ho strieľať po tam tom? No potom. Týchto sa zbavím ja. On sa zarába pod zem. To si nerob srandu. To ako on si povie, že OK, hello, práve ti urobím najväčšie problémy na svete a zrazu si zmizne, hej? Aha. Ešte, že som si spravil ten plot, kámoško, teraz som extrémne spokojný. Ty Ani, toto vidím prvýkrát v živote inak. Toto sa nám nestalo ani pri tom testovaní, čo sme robili. I can't seem to fall asleep. To čo je tamto, čo máva? Pozri sa na to, tak ako keby... Ruka? Vidíš to? Ja vôbec neviem. A tam je proste chodiaci poušet. Proste sú tu asi... No aha, to sú výčky. Super. Takže chodia tu 4 výčky, ktoré sa zneviditeľnili. Voláme lukostrelec, už nevidím. Mne nehovor, že oni tam dole majú hniezdo. No nič, poďme chrápať a potom sa to vyzistíme.
Ja si tu pokladám tieto slaby, aby sme mohli chodiť okolo toho plotu. A toto vidím. No není mi zle, jasno, že je. Neviem, fakt neviem, čo to je. No tak. Nebos. Ideme preskúmať tam tú dedinu, čo je. Potom najlepšie, čo môžeme urobiť, to zobrať až do jaskyne. No zobrať, ja to potom začnem kopať od teba, hen tam dole. Na čo mi to je? Pomôžem trochu. Čím potrebuješ pomôcť? Urobiť stenu? Inak svinsky to je strašne dobre správené. Ten fungus není vidieť na mape. Nehovorím, že on sa tam proste zabíja. OK. Dobre, kľud, bože. Čo sa tam stalo? Tam majú hniezdo pravdepodobne. Dosť veľké. Tu presne tam, na tú výšku, ktorú prestal, lebo mi to šuprom páča, nemám na to aj crafting nič vykraftiť. Tak oni sú v tej výške sa držia. A tá tak výška pospať. není moc akože, vieš, ďaleko od nás. What? More spí! Áno? Máme veľmi veľký problém, ale je obrovský problém. Idem k tebe. My sme minimálne, maximálne v riti. Ja neviem. Pretože... Makaj sem! Makaj okamžite sem! Ktoré výšky sa drží? Prečo to Vysoké! vybuchuje? What the fuck, ty si až tu? Dobre, no. Idem. Idem. Okamžite poď sem. Idem. Prečo si hore? Kde si? Kde si dostala hore? Nemaj problém! Zales! Tam by som zrovna nestál. Čo to vybuchovalo? Bola tam taká veľká príšera, ktorá mala akože fakt veľká. Hodne veľká. Namiesto hlavy mala veľmi veľa hlav. A... To je popis na smrť, akože úprimne. A... strieľala z tých hlav 3, ako keby... Bum bum. A rozbila mi s tým plot. Prosím. Tá to čo je, my budeme jak 3 prasiat? Tá príšera bola ohni. Ja ti to milé rada ukážem. Dobre. Pôjdeš takto týmto krásnym smerom. A tam dole, ak som dobre, bola. vidíme tie výbuchy, what the... Ty si mala proste mortára pri baráku, hej? A po takto? Prečo teda? More tam je vonku niečo lietajúce a ty povieš po takto. To nerieť momentálne, to není nejaká veľká... Áno. Nejaká veľká nás práve rozbije, hej? Poď sem. Ja furt idem. To tam není. Ja mám hordu, dobre, domov, pust ma do piči. Tá horda je po mne. Ty si Neznašam toto Minecraft. Uhni. No. Teraz jak sa mám zbaviť? Spustím lávu, padne mi plot. Preto som to robila z holiny a koblaku. Koblaku, no. Ja to chcem robiť z dip. No už to tam vybuchuje, poď, na plota. Kde to je? More motorka!
Je to motorka, alebo to je auto? Auto. Auto? Prečo hovorím motorka? Ďalšia horda. Čo to je? Čo to je? Čo to je? Čo to je? To čo? My sme tak v ríti, ty vole, prísahám. To ser na to nemá cenu. Ten capek práve zničil blok. Zničil blok. No zničil blok. Máš ten luk, tak strieľaj! Ale nemám veľa. Obíde ti barák! Prichádzaj sa po ňom, pohoda. A to urobi si ďalší vchod! Urobil si vchod k tebe! Ďakujem. Užívaš si to? Užívaš si to? Je tu ďalší? Najskôr na tom teraz nemám náladu na teba. Počúvaj, akože to jak akože predstavuješ toto tým na mňa takto hondiť? Ja neviem, jak to môžem spraviť. On je či 3x3 uhni! Počúvaj, on je či 3x uhni! On je či 3x3! Tak poďme preč. Oh! Dobre ľudia, máme tu menší problém. Je tu mod, ktorý nás mal zachrániť, hej? Samozrejme, ako zvykom býva, ten mod nefungoval. Čiže ja teraz odstraňujem veci, ktoré nepotrebujem a sťahujeme sa preč. Dobre, v podzemí je to zabarikadované, nemám tam ako ísť. To fakt? Hej. Jak môže byť? A vypol som sa ešte shader, ak môžete vidieť, lebo proste... Sorry, ale ja nevidím pred seba. Jak môže byť podzemie zabarikádované, však som u teba práve. No, som u teba. No čo to bolo zabarikadované? Ne, musíš ísť nižšie. Tam je také ešte jeden vchod. Dobre, povedz rýchlo svoje veci a odchádzame preč. Segra, prosím. Každopádne, my teda náš plán není plán proste, my sa snažíme jednoducho o to. Ja neviem, čo mám povedať. Proste odísť preč asi do týchto krajín, čo sú hore. A vyspíme sa a ide sa. Ja som si zobral tie najdôležitejšie veci a instantne sa ide preč, ja? Máš posel navyše, mne sa nechce ísť domov. Máš Čo ono. je? Aha, vidím. Dobros. Vyspíme sa a nepozeráme sa späť, proste utekáme. Ja budem mať hordu. Ty ideš. Nejdeš spať? Ne. Nemôžeme tu ostať ale. Musíme utekať aj cez tú hordu. Dobre, Segra má hordu, nemôžeme spať, utekáme. Veľmi dobre. Ktorým smerom to je? Tým. Si? Segra, priprav. Bereš veci? Lebo funguje vedľa tvojho baraku. No jo, tak. Druhý diel sa sťahovať, to sme ani v parazitoch nemali. Ideme, máš všetko? Ideme preč, poďme. Máš drevo? Ne, máš sakeru? Ne. A pohni. Letavci zmrdy tu. To bol zatiaľ najhorší nápad, ktorý sa stop... Poďme! Píš! Píš! To čo je? Tá loď je pomalá proti nemu. Normálne som stratil hlas. Ideme
na koniec tejto celej onej rieky, až vyjdeme niekde v oceáne, v strede oceánu. To bude akurátne. No okej. Ty kokos, jak sa to mohlo tak zvrhnúť a tak rýchlo? Toto mi povedz. Zo svojich sme úprimne rozmýšľali nad dvoma možnosťami, ktoré by boli. A to je, že by sme si urobili barák. Vlastne úplne pod zemou pri bedroku. Som tu. Nič nás nebude proste riešiť, hej, okej. Proste pri bedroku barák. Teraz začínam rozmýšľať nad tým, že či už by sme mali mať barák vo vzduchu alebo pri bedroku, nikdy by to nebolo dobré. Segra, čo hovoríš ty? Neviem, nebola som tu. No, či chceš barák mať pri bedroku, alebo chceš mať barák vo vzduchu niekde. Skôr vo vzduchu. Ja som sa k tebe neprekopol, vieš. To je pravda, tým pádom by sme sa toho zbavili veľa, ale zober si, nebolo by to troška fair, vieš, neprečívili by sme to. Lebo... Kde to by došli by tí lietajúci? To je tá tvoja horda? Čo pozerajú dole? Na tých utopencov. No tí utopenci sú inde... Aha. No tak to sú... Ten hrad? Že by naše útočisko zatiaľ? Lebo tak vysoko oni nevedia sa dostať. Zasa. Chápeš? Máš nejaké bloky? Veľa. Tak potom je ešte nejaké daj, prosím ťa. A ideme do jeho strechy. Tam začneme. Oh. A toto bude dobré. Troška vyššie na strechu. Ale tu by sme mohli mať sklad hore tejto streche. Aj keď náhodou by sa sa možno dostávalo dosť. Dobre. Vzhľadom na situáciu, v akej sme, tak asi odporúčim to, že dať si na seba tie veci, ktoré máme momentálne. Nemám... 4 a Projectile Protection. Ja A helmu to si odo nemám, mňa vyššie, aha. Ja tiež pozerám, že toto je nejaká nová miestnosť. Ne, to je To znamená, normálna že- miestnosť. To má dve miestnosti takéto, dobré. Dobre, ideme si k tebe. Hello. Dobre, ja by som povedal, že zatiaľ náš dočasný barak. Mám pre teba tiež niečo. Sharpness 4, Unbreaking 3. Na to som najem rožku. Ako, neviem čo to Curse of Vanishing. Však to ty nemyslú tie veci? No ja tiež si myslím, že proste Nemáš budete takú zaraz... helmu zbytočnú? Sorry vôbec. Ja som helmu doteraz nemal, teraz mám prvú helmu na hlave. Joj, škoda. Ale mám boty. Mám jedný Protection 4, a tu máš tieto. Alebo tieto, vyber si. Toto Ja neviem, mám či Protection chceš. 4 a Unbreaking 3, tak to nechcem. Čakaj. Ten diamantový, to je to Curse of Vanishing, takže ako... Na tebe, či to chceš. To ne. Asi ne. Radšej ne. Je teda, your call. Nemám práve to isté. Nemám, dobré. Silk Touch. Môžeme prespať, ak Čurek. chceš. No, nemám posteľ. Už mám posteľ. Nemôže. To červené moje. Nie, You can noc. only sleep during... Ona je deň? Ona je deň, áno. Nemáš sklo? Mali ty si nejaký signál, ty kokos. Deň. Nemám helm proste. Nemám shield. Otázka je... Okej, toto je krásny ty kokos nález. A tu na začiatku, čo sme boli, to môžeme zbehnúť tiež potom, ale preto. Rovno napríklad hneď teraz. Teda ma Kde? tak sere, že tieto dve, proste array. A je tu vidieť ten fungus, nejak sa rozšíruje toto. A v tej dedine to je úplne minimálne vidieť, to niekde v tejto časti to bolo. Čiže tu je ten fungus, čo sa rozšíruje, a tu je ďalší. A tu je ďalší pri mojom baráku, proste 3 hniezda instantne. Ale oni, ja som si hovoril, že dobre, spravíme si proste barák na hore. Ale ja som vedel, že to bude obsahovať to, že v tej hore bude jedna jediná jaskyňa, v ktorej sa proste spravia títo fungusáči. Ale môžeme ísť do toho ďalšieho hradu, tam sa obývať. Nemáš Lebo náhodou tam vlastne- sekeru?
Mám. Môžem? Ďakujem. Diamant jeden by si mala? Mám. Ďakujem. Fair deal by som povedal. Ja si Tak myslím. teraz si urobím sakeru. Ja mám potom 7 obsidian, keby náhodou, hej. 7 obsidianov? Na nejaké bloky. 7 obsidianov? Hej. Ja mám 8. My môžeme ísť do nedru. Tak, na. Nech môžeme viacej oné. Flint? Také nevlastním. Do riti, dobre, gravel. To je dole. Dole? How to? Máš kýbl? To už to nemám. Ja som sa bol toho axolotla zobrať. Ja sa ti tam nevracam. Čo? Robíš si riť? Vážne? Nie, ale bežia tu. To je plné z tej hordy, ja si myslím. Ja tomu verím, že to je z tej hordy. No jak ideme dole, však musíme ísť schodami. Tak poďme schodami, možno ideme ešte nejaký. Mne sa nechce ísť schodami. Kde ja sa ide dovnútra? Áno, ešte niečo tu nájdem. Pád. Oh, look, prvýkrát v živote mám. Sur. A nemám šípy. Či? Nemám. Super. Tam je na hovno ten luk teda práve. Kde? Odkiaľ? More, ja som otočil sa a pootváral všetko. Každú čestu, ktorá bola tam cestou. OK. Mohol to takto trafiť cez to. Hej. To bolo dobré, nepríjemné. Vlastne som podpadol drevo, že? Hej. Tak dverami jasne nepôjdem. Čo je hento zas? Segrami zas budem musieť rašovať, ale vážne rašovať. To je brnenie na koňa? You for real? Ready? Drevo máš, že by si vykraftila ona? Loď. Hej. Dobre, ja mám crafting, práve som vykraftil. Daj, nech vykraftím teraz tú loď. OK, mám. You ready? Dobre, počkaj, kaďale je voda. Tam rovno. Týmto smerom. Poďme. Kde si? Odkiaľ vyliezajú ti obrovské hovna. Ideme rovno. Len rovno. Vyzdvinieme tie veci v tom hrade a ideme do riti. Super, tak tento diel viac utekáme, jak proste one. My sme sa mali niekde proste usalašiť, nie. Ak toto nefunguje presne. Teraz by som mali ísť do opery. Túto to skrátim, našli sme ďalšiu väžu, ktorej boli tiež dosť dobré veci. Každopádne. No, dopúkajme a poďme. Ja som išla ešte ďalej hľadať, ale takéto veže. Ja by som ti to bral, že poďme hľadať tieto veže. Ale v prvom rade potrebujeme nájsť miesto, kde čo veci dáme von. Ako dole. Tak jak si prišla hore. OK. Ne! Dobre, žijem. Oh môj bože, ja ťa zabijem raz. Cíl si? OK. Aj nájsť sa. Dobre, odporúčam by som ísť asi rovno. Aj, keď si predstavím, že tento diel má ísť do jaskyne. Nie von z našich teritórií. Tak ale dobre, no, tak expect the unexpected, jak sa hovorí. Huby. Po ceste sme natrafili na dedinu, ale hneď na to sme sa išli naspäť plaviť loďou. To niekde do stredu oceánu. Počkaj, to je ostrov? Choď ďalej, choď. To pred nami čo je? Kamoško, to keď je ostrov, tam bývame. Ale všetky stromy musíme dať preč. To je ostrov. Na tom ostrove sa obývame a ten normálne celý, ako vidíš, to bude náš barák. Všetky stromy pôjdu dole, stromy budú na nejakej strane. Urobíme nejakú poradnú pevnosť okolo toho. A upozorňujem to na drobnú vec, všetko bude z Deep Slateu. Takže? OK. Náš nový barák? Náš nový... No, môžeme to robiť pevnosť? Áno. Dobre, skončil som. Počkať, ale jedna... Yes. Takže toto, náš cieľ ďalšieho videa bude ocentrinovať všetko okolo tohto ostrova a v ostrove všetko bude tip-top ochránené. Tento ostrov bude
my, Necrokorporácia, hej, toto celé, versus samotný fungus, čo je akože celý svet. A samozrejme tento ostrov bude ako keby je, jak to povedať, podnesený lávou. Čiže keď niekto sa bude chcieť prekopať, tak najprv bude musieť prejsť cez lávu. Čo ho chcete zabije. Hlbokú lávu. Tu sme sa zlakli, že tá nákaza už stihla prísť k nám, ale nakoniec to bola iba textúra koreňov. Takto. Ja neviem, smery, počkaj. Ticho buď. Ticho. Tak to musíme ísť opačne, počkaj. Nech sa je opačne, takto. Dobre, takže ja to nedokončím. Ďakujem, že ste mi to obzerali do konca. Vyfletovávať to... Ja si povedala. Vyfletovávať. Zarovnávať, to je to slovo. Zarovnávať to budeme v ďalšom dieli. Neplač. Hlavne dýchaj. Ďakujem, že ste to pozerali až do konca. Jak som povedala, zarovnávať to budeme v ďalšom dieli. Ak sa teda video páčil, nezabudnite dať like, prípadne odber a my sa vidíme pri ďalšom dieli. Zatiaľ. Čaute.